Predstavte si, že by som vám povedal, že jeden muž zmenil životy tisícok mladých ľudí. Jan Bosko, skromný kňaz z Talianska, zasvetil svoj život pomoci a vzdelávaniu problémovej mládeže. Narodil sa v roku 1815 a vyrastal v chudobe, no nikdy si nenechal zlomiť ducha. S neochvejnou vierou a odhodlaním založil salesiánsku spoločnosť, ktorá vytvorila školy a dielne poskytujúce vzdelanie a odbornú prípravu. Jánov prístup bol revolučný. Veril v lásku namiesto trestov a v rozvoj potenciálu každého dieťaťa. Jeho odkaz žije dodnes. Salesiánske inštitúcie v 130 krajinách pokračujú v jeho poslaní láskavosti a vzdelávania. Príbeh Jána Boska je dôkazom sily súcitu a oddanosti. Pripomína nám, že jeden človek dokáže naozaj spôsobiť hlbokú zmenu. Nech vás jeho život inšpiruje k šíreniu láskavosti a k naplňaniu vašich snov bez ohľadu na prekážky. Buďte zmenou, ktorú chcete vidieť v svete.